Zdravím vás pri mojom ďalšom videu. Ja som si spravil dnes výlet do mesta Sihanouk, kde sú údajne krásne biele pláže a je to vzdialené z Kampotu 100 km, ale po nejakých pár kilometroch sa zrazu stratila asfaltka a cesta tu vyzerá takto. No tak neviem, pôjdem ešte ďalej, určite chcem vidieť tie pláže, keď som už teda v Kambodži. A vlastne tam oproti, tam na tej hore, takto sme boli včera tam v tom buddhistickom chráme, na tej hore. No a teraz sme v nejakej dedinke. Tak toto vyzerá nejako. Ja som sa už dostal do takého väčšieho mestečka a toto mesto je na hlavnej trase medzi Sihanoukvilom a Phnom Penom. A je tu už aj asfaltka, tak predpokladám, že už pôjdem po asfaltke, ale dal som si pauzičku, lebo som riadne vytrasený z toho pinčla. No a chcem si to tu pozrieť, že ako vyzerá také bežné mesto, neturistické. Vám môžem ukázať. Tu sú predajcovia pouliční. Tu vyzerá byť, že je také trhovisko väčšie. Ovocie predávajú. To je taká tržnica veľká, ale tam nejdem. Strašne veľa pinčlov. Tie klebetia, to je normálne všade. Hello. Jahody. Ja som už dorazil do Sihanoukvilu a iba tak sa vozím okolo mesta. Tu majú takéto obchodíky. Tu je nejaký chrám alebo čo. Tu majú príbytky, v takýchto príbytkoch bývajú. Hello. Troška neporiadok tu majú. Tuto sú také chalúbky. Už prichádzam pravdepodobne do centra. Zákaz odbočenia doľava.
naskočil na pláž. A trvalo to 3 hodiny, kým som prišiel tých 100 km. Tak teraz si pekne pôjdem skočiť do mora a potom si laškam na nejakú hodinku pod nejakú palmu. Ja som sa presunul na ďalšiu pláž tu v Sihanoukville a tento Sihanoukville to je obrovitánske mesto, sú tu samé mrakodrapy a hrozne veľa ľudí a ako pláže sú pekné, ale skôr si predstavujem mať na pláži nejaké slamené chalúbky, palmy, ticho, kľud a tu je riadna premávka, aj strašne veľa ľudí je tu. Tak my sme sa už presunuli ďalej, ako sa hovorí, od Umdal a momentálne sa nachádzame v hlavnom meste Kambodže v Phnom Penh. A tu sa teraz prechádzame po centre a spoznávame to tu troška a potom plánujeme sa zase niekde presunúť o pár dní. Tu sme v nejakom parku a ideme na trhovisko. Môžu prekúzniť. Je tam otvorené, je to. Padli tu ešte aj nejaké otázky ohľadom peňazí, že ako fungujeme, či zamieňame alebo vyberáme. Tak obidvaja máme hotovosť, ktorú si v danej krajine zameníme a nejakú 100, 2 a už potom podľa potreby, podľa toho, ako dlho sa zdržíme v tej danej krajine, tak si zameníme, ale dá sa aj vybrať z bankomatu. Väčšinou je tak 4 € alebo 5 € poplatok, to bankomat hneď napíše pri výbere, že aký je poplatok. No a tam by to malo zameniť aktuálnym kurzom v banke. Tak ideme akurát na výlet. Mal by nás tu čakať tuk-tuk. To je on? Hello. Hi. How are you? Okay. Parádny. Tuk-tuk budeme mať aj výhľad dobrý. So first we go to Bajipur. OK, aha. Yes, sir. You go sleeping last night? Very good. Yeah, okay. Aha. And you? Yeah. Dobre, tak ideme akurát na autobusovú stanicu a potom pôjdeme na nejaké pekné miesta, ktoré nám ukáže a vlastne na tej autobusovej stanici si ideme kúpiť lístok do Ho Chi Minhovho mesta, lebo už sme si zabukovali letenku do Singapúru. V stredu letíme, no a ešte nám chýba vlastne presunúť sa do Saigonu, lebo zo Saigonu nám to letí. My sme sa už presunuli za rieku a tuk-tukár nás doviezol k
k takémuto chrámu. Volá sa to Golden City, Zlaté mesto. Akurát prichádzame na ďalšie miesto, ale ani nevieme, kam nás vedie. Povedali sme mu, že nech ide na nejaké pekné miesto a necháme sa prekvapiť, že čo tam bude. A ešte tu bola ďalšia otázka, že keď nejazdíme na skútroch, tak ako sa presúvame, tak používame tú aplikáciu Grab a vlastne v tej aplikácii si vyhľadáme taxi a tu dáme polohu, kam sa chceme prepraviť. Potom sa nás pýta odkiaľ, čiže dáme aktuálnu polohu a hneď nám vyhodí, že či na aute, či na tuk-tuku alebo na skútri. No a tam je hneď uvedená aj cena. A tam stačí len kliknúť, potvrdiť, že to berieme. Za pár sekúnd nám to potvrdí šofér a už nám pekne vyhodí navigačku, že kde sa šofér nachádza a za koľko zhruba bude pri nás. A samozrejme aj číslo auta alebo číslo tuk-tuku tam napíše, aby sme vedeli, že aj cena samozrejme, že ktorá platí fixná a hneď človek vie v podstate, že kam ide. No, tu sa vstupné, no. Asi loď, čo nie na loď, no? Neviem, asi na loď. Dobre, však ono je asi $1, daj aj za mňa, ja ti potom dám, lebo točím teraz. Hello. $1? Yes, $1 for all.
Total Wonderland. Ah, Thank you. Mhm. Thank you. No, co ideme na loď asi, vidíš? Tu vidíme. Tam je kompa. Uvidíme, kam nás zavezie. Ale sú tam aj takéto typky. Na druhú stranu. Tam je nejaká dedina, alebo niečo také. Uvidíme. No. Dobre, tak Vibo nás doviezol do silikónového Silk Island, to je hodvábny ostrov. Wonderland. Hello. Hello. How much? 2000? 2,000 yes. Okay. Có thời gian Okay. Thank you very So much. after you buy the ticket, would you like a guide to explain you around here? Because you know because you know when you arrive here, the place, the inside of the place, we have with the silk weaving, we have with the whole life cycle of the silkworm. So you will learn more and experience more about the silk process. Yeah. So would you like me to be your tour guide, or you just want to walk around? But he don't understand English. Oh, he don't understand. But you can translate or what? Or how long time take it? The time is Okay, maybe we don't need. you don't need it. Okay. Thank you very much. Enjoy, right? You can- Thank you. Thank you. Na čo, však my sa Poprechádzame sa a pôjdeme. presne. Tu je vstupné nejaké. To become the lava. Like this. It's very tiny. You just want to know from the Voláte pandravy sú tu. thing like this one. Gray little thing. Yeah, That's we a already got 3 days old. 3 days. So then we start to feed them. We go to harvest the leg and the cook. That's all the mulberry leg that we cut from there. But you know all the mulberry leg. Before we feed them, we need to chop. Cut The together small with one. pieces. Easy for the small one eating. So just want to Hello. Tak vyrábajú hodváb. Like the fuse here, the two sides, like the medium size and the large size. It's like the medium size, the fuse here, $70, and the large size, $100. $100. 70. And this a little bit cotton. Vysvetli ty. 10% cotton, 90% silk. Tonči objavil nejaký zaujímavý strom. Aj tam sú 3. Je plný ovešaný. No plný. Nemôže byť plný. Kde? Však ja tam nevidím už žiadne. Tam. Aha, to je ale z toho druhého už. To je niečo iné zase. Máš pravdu. To je tento strom.
Tie zelené plody. Tak my sme sa išli ešte odviesť po nábreží a je tu stadiaľto pekný výhľad na druhú stranu. Tam je vlastne centrum Phnom Penhu. Dneska je sobota a dneska tu pripravujú niečo také ako u nás, keď je jarmok. Ale že to tu majú každú sobotu. A už rozťahujú šiatre a tak a majú tu takéto dobroty. Tu sú švábiky. Toto sú krevety, to vieme. Vajíčka pre peličie, nejaké hadíky. Malé žaby. Tieto hadíky by sme mohli okoštovať. To sú malé žaby. Že ako chutia. Takto nejako to vyzerá údajne každú sobotu. Niečo ako jarmok, celé mesto je v uliciach. Sầm lấy còn rủ sầm lo, còn ở sách và so cụ ở chết tận làm mình. Niên sáng nè, sầm bay tận để đi chọn cung, lịch tung tu kho. Này bị chết là con này ai cu được lúc sau được về đi, có xã đôi ôn này, ôn xã men, xã đôi máy bom là bị rồng chết vào. Dương đánh, đánh pha sạch rây khúc lúc. Nhà nam nè, có trời ca ảo mà nam này. Vậy ta bắt đạp đi phía sầm tâm nâng của cây ni của tôi sôi của cây men. Đó, phần ta nè, đi phía thân nơi dùng bò sọc kia tổng song hang. Rùa xa tổng song hang. Xoa mây luôn đằng đi. Tay tay cả lên kênh của dâu trên được bên tầm mong.